Takže čaute, vítam vás moje u 5. dielu na hru Minecraft. Aktualizoval som si Minecraft a máme tu dosť nových vecí. Už tu máme konečne ten náš vysnený enchanting table. A máme portál. A do portálu sa bojím ísť. Ja sa bojím. Vyskúšaj to. A ozaj to sa zabudol povedať. A je tu so mnou aj Samo. No. Dobrý deň. Šibe mu. No to je jedno. Chod do toho portálu, dávaj Až v 10. časti pôjdeme do portálu, pretože ešte si tu chcem nazbierať nejaké suroviny a dobre sa pripraviť. Pretože je posratý. Presne tak. A mám aj diamantový meč, ako môžete vidieť. A máme tu aj hunger bar. A XP. No ja si budem musieť potom zobrať moju knižku krásnu na craftenie veci, pretože ja vôbec neviem, ako sa craftí enchanting table a my ideme teraz dolovať, pretože niekde som tu našiel novú jaskyňu. A ona je tam niekde, tam, kde ukazujem teraz. Vidím. Tam, takže tam nejdeme. Pretože je to moc ďaleko a miesta nič nechce. A našiel som vesnicu, do ktorej hneď ideme a nechcem nechtiať šupnúť do toho portálu, pretože ma porazí. OK. Tá vesnica je hneď tu za rohom. Sú tu nové biomy, ktoré si ukážeme na kreatíve, lebo tedy toho budem určite ukazovať veľa. Určite si spravím takú časť, kde budeme ukazovať tie nové veci a sú tu hlavičky, jupi! Tak to je tá vesnica, v ktorej nebýva ani jeden vesničan. Skok! Ani kovač tam nie je? Ani kovač, ani nič. Keby tam bol kovač, tak on ti predá za jedno uhlie tak železo. No, určite. A ja som akože sa čudoval, no tak som im to proste zbúral, no. Si sa tam jednoducho mohol nasťahovať. A mimochodom, možno budeme teda natáčať to Annihilation, ako ste si napísali do komentárov. A ja si idem teraz dostávať tú našu maštal, tak sa idem pre drevo. Samo on mi povie nejakú IP adresu a keď nejak tak by ste si mohli so mnou zahrať, však Samo. A no proste tak. Bože, musel si usrať však. Práve keď natáčame videjko. Neschopné dieťa, no čo už. Jaj bože, na čo som. Prečo natáčam práve. Touch me like a few, love not touch me like a few. Touch me like... Ako ja nebudem robiť stenu cez toto hlinu, pretože to je pre prasce a... Prasce ti tak nezdrhnú. Presne. No a ja to urobím ešte takto teda. No. Ak bude tento diel nudný, tak sa nehnevajte, ale určite chcem ísť aj dolovať. A mám otrasné noci. Musíte ma poľutovať, no. Nemôžem spať kvôli môjmu Skrč sa. soplu. Nie, neskrčem. Nie, je tu pavúk. Už mi lozí na nervy. A smieva sa. Či to sa mi lotá? Skrč sa. Na čo mi to bude? No, dočiahneš na zem. Viete čo? Kde to je? Hej, kde je ten dlho? A učisko škarády. Au. Hunger bar, neviem, či máme plný. Máš, lebo sa ti doplňa. Presne. Je to dobré, že máme taký ten hunger bar, ako je na počítači. A veľmi sa vám ospravedlňujem na tieto otrasné písmená, či čo to tam je. Mne to dosť zavadza a je to otrasné. Chcel by som nejak rekonštruovať dom, pretože sa mi nepáči. Je tu dosť veľa miesta, možno k sakru.
Ja som vedel, že tu máme dať na nabíjačku. To nevadí, vydrží. To hádam. A tu máme pietky. Vykraftil som si ich viac. Nie, Aby si minul kamene? presne, pretože som ich mal jak hovado. Nenadávaj, možno to kúkajú malé deti. Aha. A to je vlastne pravda, pardon. Napríklad Bachov syn. Bacho má syna? No, Aha. Koľko má rokov? 5. On hráva Minecraft. Á. A má 5 poschodovú vilu. No. So samými enchanting tablami. Otrasné. Nie, zavidím mu. Nie, bože, ja potrebujem nájsť diamant, ja sa to furt len prechádzam. Neviem, čo ma proste Prasco. ja chcem nájsť ten nový biom, preto sa aj prechádzam, ale... No, určite sa nechcem sťahovať, možno. Koľko bude trvať tento diel? 10 minút alebo 8, pretože keďže sa mi skoro vybíja baterka, tak to bude určite chvíľku a keď pôjdeme do toho portálu, tak to bude trvať určite 20 minút a to bude môj akože najväčšie video zo všetkých. Tak ale budeš v portále, ale môžeš to rozdeliť na 2 diely. Ja sa strašne bojím, mami. No dobre, nejak to budeme musieť zvládnuť. A zoberieme si tam kobostov, pretože ja určite zabludím. Ja mám chuť sa tam teraz do toho pozrieť, ale ja tam nejdem. V portáli to máš také, že to je taká miestnosť, vieš. Nechápem to. Že to nie je celý svet, to je miestnosť. Čože? Nechápem vôbec. Lebo ako. Kilič to mal také, že on mal miestnosť postavenú, Aha. ale ty to neviem, ako budeš mať. Lebo on tam mal miestnosť za 3 pigmenov. Ale však on... Ja to viem, ako myslíš, čo som videl na Explovom videu. Asi. Nie, to nebolo na Explovom, neviem. Niekde som to proste videl. Niekde. Ty čo, ideš skočiť z okna? Samovražda. Myslel som, že skočím do vody. Fakt? Netrafil si. No akože sa mi nedoplňajú, no, srdca. To čo má znamenať? Nemáš plný hunger bar. Toto čo? Aha, už to vidím. No hele. Dobre. OK. Diamond Sword. Diamond Sword. No, Diamond. Tak my ideme za chvíľku hájať, ale to až potom. Zapomnutý je 8 minút. 7 za chvíľku 8. Ja teraz idem si len tak pobehovať. Šup. Nie. Ja chcem akože dosť teraz ťažiť, pretože chcem mať XP, aby som si mohol enchantnúť tento diamantový. Lebo chcem mať fire aspekt. Aspoň 1 alebo 2, to je jedno. Si enchantný oný. A chcem brnko. Určite. Luk, áno, to To bolo. budeš mať automatik. A chcem aj knockback. Knockback. To je čo? Knockback. Že môžeš odrážať akože tých mobov. Ale to je asi len na Annihilation, na Bad Wars. Neviem, ale každopádne hovorím po česky a to nie je moc dobré. Ja chcem hovoriť po česky. Polsko. Šušlem. No, už aj spať. Tail ako... ja idem vyskúšať teda napísať timeset 0, pretože som to ešte neskúšal. Timeset 0. A teraz ako sa to tam dáva. Neviem. No to je proste jedno. Čak tam daj hide, ty. No však som dal hide. Ty si dal back. Aj hide a potom back. Ono je tma. Ja sa musím dať torčky, ale nie na zem. Good life, have yourself a for night. Dúfam, že vás budú moje videá s týmto ktu, ktorý vôbec nerozpráva, je taký tichučký. No, on proste on No, nevie, ty čo. si silný, ty máš čo hovoriť. Dobre, pak ja som rozprával. Ty si nevieš dať normálny skin, iba Steve'a. Však pretože sa mi to tam nedá dať, akože neviem z akého dôvodu, to je trápne. No proste, dúfam, že vás tieto videá budú baviť. S hečkom, kľudne. Napíšte do komentárov, že či chcete, aby som s ním natočil viac videí, pretože ja chcem, pretože on akože hrá málo Minecraft, ale Málo, však som ho vyhral. vie málo ho hráš. No akože nie moc dlho. Good life. Zas som sem dal tú torčku. La. Ako ja si musím teraz zvyknúť na toto novšie ovládanie, pretože... Zahúkajte sa.
No tak každopádne hovorím zase po kresky, to je jedno. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho dielu a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a nejaký pekný komentár a ak ma ešte nemáte v odberoch, tak si ma určite dajte. Čaute!